Pieseň Cesta do rozprávky v podaní staršej spolužiačky Viviky nás preniesla do večera plného rozprávok, šifier, kvízov, hlavolamov, skladania portrétu Andersena a mnohých zábavných aktivít v školskej knižnici. Cez prestávku si zahrali vankušovú hru, posilnili sa sladkými mafínmi, tyčinkami, džúsikom, aby mohli pokračovať v ďalších pripravených úlohách, ktorým sa im veľmi darilo. Po večeri sa spustili do hľadania kameňa mudrcov v nočnej hre. Pátranie im sťažili starší spolužiaci strašením, ale aj tak to zvládli. Večer ukončili rozprávkou Harryho Pottera s pukancami. Ráno po rozcvičke sa naraňajkovali, vyhodnotili si priebeh celého podujatia a dostali spomienkové predmety a ešte sa chvíľku mohli zahrať, kým pre nich neprišli ich rodičia.